Vedeli ste, že SPP vám ponúka aj elektrinu? A to už od roku 2012. Aj vy môžete mať dve energie pod jednou strechou. Plyn aj elektrina v jednej japke. Moje SPP. Moje SPP. Prechod je jednoduchý, lebo všetko vybavia za teba. A s čistou elektrinou môžeš prispieť k fotovoltike na školách, aby sa naše deti mali lepšie. Podcasty z produkcie ZAPO frčia na plný plyn aj vďaka SPP. SPP SK. Toto je ZAPO, takže to, čo bude nasledovať, je iba pre vás, ktorý máte viac ako 18 rokov. Čakajte veľa zábavy, platené partnerstvo, umiestnenie produktov a language pomerne často za hranicou. Vážení poslucháči, vy možno neviete, ale my vám to tu stále opakujeme, že nás viete nájsť aj na Toldo, kde pridávame obsah, ktorý tu neodznie. neodznieje, možno tam pridáme už pomaly aj časti tela môjho tajného hostia. Už na predaj? Áno, normálne tvoje časti tela budeme chlpy predávať, budeme <súdňujem> tam... <súdňujem> vodu zváne. Po, voda z bane. To Ne. To sa, to sa v Amerike v to predávajú ženy. Nádhera, takže toto všetko nájdete na todo, podporte nás a možno si za to budeme môcť uh, Michal kúpiť prostitútku. <laughs> <laughs> Menej známa sexuálna praktika je základom je, že mužovi alebo že nerobí potešenie, keď sa niekto cudzí pozera na ich nahého partnera alebo keď s ním nejaká druhá osoba súloží. Môžeme sa s ním stretnúť na swingers party, kde sa navzájú striedajú partnery, pričom dochádza zrušeniu a uspokojenie nielen so sexou s cudzou osobou, ale aj z toho, že s partnerkou či partnerom súloží cudzia osoba. Mm. Ne, mne skôr ide o to, že proste on tam hrá toho blbého, ten chalan. I keby to nevedel, proste, vieš. Takže ako mňa nezrušuje ten sex? Nie, zrušuje ma to. <laughs> Len to. Hej, mám rada, keď budem pozerať na niekoho, ak je blbý, že ohoj, koľko je hodín, hej. Ešte to, také to... si pozri, nie, že, Že vola s frajerom, vieš, a nakladajú tak Ježiš, to je strašne sexy. To je strašne sexy. Potom je strašne sexy, že, a že uh, už stôl, bratovú, a ona bratovú manželku pajči, nie? A že on... bratovú manželku ju nakladá a ona telefonuje zatiaľ s mužom. A keď spí vedľa toho, keď to niekto som, som príklad... zažil podobné. No. Ale nebola to známa, iba sme boli na tom hoteli s učnicami a baba bola na počítači, na manželskej posteli, tak na rohu, setkala v tureckom sede a ja s tou jej spolužačkou som zatiaľ mal sex a ona, ona keď asi zistila, že sa nejak pravidelne hýbe madrac, uh -huh. mala sluchátka, tak už si jej bolo blbé odísť, tak tam ostala sedieť celý čas, len tak sa hýbala <laughs> s tým notebookom a nee. bola chrbtom. Chrbtom bola k nám, vieš. My sme tam šukali a ona len tak <laughs> sa natriasala. Vieš čo, ja som to ako, ja ako účastník, keď som to robila iným ľuďom, tak mi to neprišlo až také sexy, ako keby som bola ten, čo sa pozera. Lebo som... <laughs> kalkulácia. V tvojich očiach vidím kalkuláciu. Áno. Napríklad som mala sex tak, že som mala vyložené nohy na dvoch spiacich ľuďoch vedľa. Si ich použila kozy? No, no, Potom som mala, že sme ležali v posteli a dole pod nami sedeli ľudia, lebo bola len jedna telka na tej chate a zrazu to začalo a oni proste len poodchádzali. A ty si mala sex tam, hej? Mm -hmm. Ale nikdy sa ti nestalo, že niekto iný by začal mať sex a ty No, to si neviem tam bola. prečo. Ja som tak rozmýšľala nad tým, som pozerala to porno a som rozmýšľala nad tým, že ja by som chcela vidieť reálne penetrujúci penis. Že, že tak, že by si si ho pozrela, že iného uhla. Nie, že proste napríklad teraz som pozerala porno o tom, že doktor, ja neviem, čo ma teraz doktor mi preboha, ale, že tam je sestrička a že proste sa na to pozera. A ja som si tak rozhodla, že ty kokos, to je sexy sa na to pozerať, ne? Ja neviem, to bude asi s tým Čelieskom spojené. sa. No poď. Že som mal týždeň? Bol som... <laughs> Nikto sa, nik <laughs> Všetci sa ma pýtate. <laughs> bol som masírovať. Bol... Máš k tomu niečo povedať? Som chcela niečo povedať o tom. Takže ty si stále zarábaš v tom uh, masážnom no, salóne. Nie. nie, to nie je uh, ni masážny salón. To nebol masažný salón. Ty poskytuješ erotické služby. A už tam nerobím veľmi veľa rokov. No dobré, a takže na vlastnú pes už robíš teraz nie, to nie na escort, hej, sa to volá? Alebo? Nie, je to bože kolegu a ženu jeho a A si je na ide. zafo? Idem vymasírovať. Ideš svoje? Koho, pom svoj? Koho pomasíruješ? Kolegu, ide? jeho koleg. ženu a sfokru. A to robíš naraz, keď takto si to objednajú? Aj úplne. <laughs> <laughs> naraz ich je dokola. Vieš. No však dobré, ale aké služby sa u teba dajú objednať? <laughs> Záleží, koľko zaplatíš. <laughs> a kde ťa môžu nájsť za naše posluchačky? Kde mám, môžu nájsť? Však môžu napísať. Zafo.sk na... <laughs> Nie, napíšte na tri neznáme, keby ste chceli pomasírovať od nášho tajného hostia, inak ja ti tu normálne Nej, reklam, vieš, čo, vieš, čo, znamená zapo? Viem. Za peňažnú odmenu. hej, <laughs> <laughs> hej. Hey. Už to není za finančnú odmenu. Vaznosť. Ja inak vôbec nemám rada masáže. Ja to... Prečo? Máš tú skúsenosť? Uh, nie, akože áno, ale nie, ja celkovo nemám rada tvrdú masáž, keď niekto ti tam chce rozmasírovať spazmy, to ja vôbec nechápem, prečo to tí ľudia robia. No, lebo ale lebo však... je dobre potom. Ale ľudia to majú radi, ale ja potom dva týždne som chorá, ja mám normálne teploty, všetko, však ja umieram. Ty nepotrebuješ masáže, ty nie si ťažko pracujúci človek. <laughs> Fyzicky. A, a eš, ešte to vyhrotíme to ešte nie, niekam, nie? to je všetko. Nie, ja potrebujem masáž, ja som dodrbaná jak svinia, ale mm, proste mňa to strašne... Prosím? A jakú chceš masáž? Pánového dna? Nie, však ale nehaj ma do... Doho... Píče, noha, neser ma. E, ja by som potrebovala rozmasírovať to, len ja proste na tú masáž nechodím, lebo potom sa cítim dva týždne na prd. Všetko ma ťa... bolí, ja som jak modriny, keď som, by som mala. ja No však práve. A ja som rozmýšľala <láčan>, inak, čo počúvaj, ale ty mi možno budeš povedať, aký je rozdiel medzi tým, keď ťa masírujú s tými prstíkami, hej, a potom je chiropraktik. Čo boli menej? Chiropraktik ťa iba napraví. No, tak a to, ja som bola u chiropraktika a bol taký zvláštny, pretože ma napravoval takým spôsobom, že si ako keby na mňa láhol. Teraz si zober, že teraz ležíš, dobre? S som... čím povedať, že si bola nahá. Bola som nahá. Dobre, tak to nebol chiropraktik. Nebol? <laughs> Nie. Na čo ťa má chiropraktik vyzliekať? Jakože čo? Oh my god, dobre. Takže dobre, takže to bol fake chiropraktik. Ktorý urobil to, a čo vtedy som si povedal, že toto už je tu mač, ale samozrejme som sa neozvala, lebo som bola mladá. A bolo, že on mi, on sa dal za mňa nejako, e, za mňa, on sa dal predo mňa, a chytil mi túto nohu a dával ju hore a on sa takto na mňa láhol celý, že som mala jeho tvár pred tvárou a tu som bola náha. A to bola si nahá? Nahá, v gaťkách iba. Dobre, a dávalo ti zmysel, že si bola náha v nejakom bode? Alebo, alebo uh, dávalo nie. mi to zmysel, keď som bola z druhej strany, však dobre. Nech... Čo? Akože, tak ja neviem, no, neviem, na to sa ma nemasíruje, keď som náha. Ale on ťa, on ťa, nemasíroval, on ťa iba No. On ma naprava, ale spojil, spojil to aj s takým, že ma tam akože trošku si to tam pripravoval predtým, sa ma dotýkal. On možno seba pripravoval. Dobre, nechcela som to vedieť. Hej. No a potom ja mám takéto skúsenosti, chápeš, že typek na mne tam leží po prínáme. No, on, <laughs> on, bol oblečený. Super. Nebola tam aj spodobnáč. kamera? On bol oblečený. Možno hej. Možno on bol, oblečený v takom bielom, však vyzeral jak doktor. No však ja som nosil biele kedy. Hej? No jasné. A bol si fake? Nie. <laughs> no. <laughs> Ale počúvaj. No a raz sa mi stalo, dvakrát sa mi stali také nepríjemné. Raz došiel masírovať ešte k mojim rodičom domov nejaký masér, taký nabuchaný. A teraz v dole v pivnici ma masíroval u našich, však ako v rodinnom dome, normálka. Bo... V dungeonie, ty A teraz, jak som bola v tom, že som tam ležala, mala som hlavu v tej diere a mala som takto dozadu ruky vedľa no. seba, tak on jak ma tak mi položil gule do ruky. A jak vieš, že to boli gule? Však, lebo som vedela, že sú to gule. Najprv ich iba tak udieral do mňa, do tej no. ruky a následne sa tak akože Položil ruku. To sú veci, napríklad, ja toto nemám rád, že ja, je ja, čo, ja nemám rád, teda teraz už nie, lebo už nemassírujem. Uh -huh. Ale uh -huh. <laughs> keď mi som došiel, proste som jej zaviedol ženu do tej miestnosti a povedal som jej, že si ma odložiť tam a tam a že si má lahnúť na brucho hlavu do diery, hej. Bežne sa ti stalo, že si proste došla a že proste človek ležal úplne naopak, vieš, že na chrbte a tam, kde bola diera, mal nohy, vieš. Wow. Úplne super, vieš, už no po tých skúsenostiach wow. by ma neprekvapilo, keby dojdem a leží na zemi, vieš, vedľa lehátka. Lebo oni sú povedané, no že hlavou na brucho, hlavou do otvoru. A on si lahne na chrbát, no a my, Do diery. No a my do diery. Napríklad, Tý, hej. Ha. Alebo som proste som tam, ja som tam povedal, že tu si lahnite. Ja som išiel von. Alebo som sa ešte otočila, akože som si ruky umýval 50-20 krát v ten deň, vieš, lebo však ona sa akože vyzleč, alebo teda dá si dole župan a lahne si na brucho, mm -hmm. aby nebola hore pičou, pardon, ceckami. Mm -hmm. A otočím sa, alebo vojdem nazad za 5 minút a ona proste je, ma čižmi, nad koleno a že holá a že, tak ako si mám lahnúť? Mm -hmm. Tak ešte raz áno. Na, a, na, na, ale na tak ti to aspoň povieš, ja to nemám rada, že ja dojdem na masážnik. Takisto, keď sa obracia, teraz no aj dám návod, ženám, že ak to má vyzerať, hej? že aby tam neboli fake maséry, keď no. sa obracia človek, že... Lebo no, ty tam vojdeš, ten človek leží na bruchu a nohavičky má, lebo však má tango nohavičky, alebo ano. jednorazové nohavičky dávajú. Áno. No a ležíš na bruchu, čiže frandutie, ti, ti vidno, vieš. Uh -huh. Teraz ja tam dojdem a prvé, čo spravím, je, že na ňu dám úterak na zadok. Áno. Keď sa obracia na chrbát, Vieš, že ležíš na bruchu a teraz sa áno, potočiť, áno, nemusíš mi to ako, ne? ako, ako ľuďom na masáži, no. Tak zobereš tie konce toho úteráka od hlavy a od noh a zodvihneš ten úterák tak, že ho mám, ja ho mám pred svojim ksichtom ako plentu. Ten človek sa otočí a ja ho rovno zakriem. Čiže nemám, ako ho vidieť nahého, vieš, toho človeka. Uh -huh. že je to, že teraz dám dole úterák, že o to ešte uh -huh. sa. Ja som nemala zakryté ani prsia pri tom chiropraktikovi. No na, na, prsia dáš malý úterák, keď ideš, keď ideš masírovať brucho. Zoberieš malý úterák, dáš ho na prsia a veľký úterák spod toho malého vytiahneš von. No ale počúvaj, ale no. však existujú masery, kde ty dojdeš a ja neviem, dojdeš na 30-minútový masáž, čo ti povie asi tak hovno, čo sa bude masírovať na 30-minútovej masáži, keď si like, nie? No. A akože rozumiem, že asi chrbát, ale dojdem tam a poviem jej, Mám sa vyziec do polpásu? Alebo proste však ja sa spýtam toto. je jasne, či do polpásu, vieš, kokos. Odkiaľ to má človek vedieť? To? Normálne musíš oznamovať tým ľuďom. Normálne no, že ne, by som maseru. na maseru. Vždycky do polpása na brucho. hlavou do diery. A najhoršiu maserku, ktorú som mala, bola v nemenovanom hoteli. A... Tam v tom, čo sme tam ano, chodili? tam, kde sa... <laughs> Ale nie spolu. Tam, kde sa kúkaš. A... To bola najhoršia masáž v tom, že ja som prišla, moja mama mala tú istú masáž vo vedľajšej miestnosti. Moju mm. mamu proste vôbec, mm. uh, majú mamu vôbec nevyzliekli, tak ako mňa. Mňa Či, dala do naha. Ale žena? Žena ma dala do naha, bez gatiek jednorazových. A masírovala ma tak, že lahnite si na chrbát, nohy takto. A začala mi túto masírovať pri vagíne, stehna, že sa dotýkala mojej vagíny, ktorá sa roztvárala pri tom. A následne, že otočte sa na druhú stranu, otočila som sa na druhú stranu a ona jak mi masírovala chrbát, tak si dala nohu vedľa mojej hlavy a ťukala mi vaginou do hlavy. Typo, možno... Ale však to, sa ne, to je proste extrémne. Ja som mal, keď som bol na lodi, mal som kolegyňu z Tajska, takú 18, 19 ročnú, ona bola lesba a ja som s ňou mal, že, že masáž párovú, že ja chlapal na ženu v jednej miestnosti vieš, vedľa okay. seba. A tam sa masírovala ženám aj, aj akože hruď aj chlapom, ale ja som to nerobil, lebo však ani ženám som to nerobil, iba tak trochu, lebo to je také, no. Taká nič masáž proste, vieš, to len, no. No, to pre mňa je to úplne najlepšie. No, a otočil som sa, že som sa pozrel, že jak masíruje ona, <laughs> počúvaj ma. Ona no, mala síce uterák, tá žena cez prsia, ale ona išla také, oné bomby jej malovala na prsák. A? No, aj plávala, plávala aj v dekolte, ty kokos. <laughs> kokos. Ale však to je extrémne, keď človek nevie a teraz akože už som na tom inak, že by som sa ozvala, samozrejme, že je ok, že som tu naozaj naha. No nie je to ok, nemáš byť naha. Úplne naha na a, a ešte jagu u ginekologa a premaširovať ťa tak, že ti roztvára písky. No dobre, poď ty, Karma. Karma? A ty no. nemáš žiadne? Ja som to tak myslel, že Karma v tom zmysle, že vo vzťahu niečo spravíš alebo niečo robíš s nejakým nekalým úmyslom, ktorý len ty máš v hlave a že potom sa ti to vráti. Bez toho, aby to ten človek vôbec vedel, že sa čo stalo, alebo že si to nejak vypočítavo riešila. Sa ti niekde nestalo? Ešte raz to povedz. <rý> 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 ja som vôbec nepochopila. Si bola u, v ambulancii a držala si muža za ruku za teba. <rý> teba som držala za ruku. <laughs> primitív, ja, ale ja sa to nepochopila, <laughs> že, že vo vzťahu že ke, alebo nie vo vzťahu, no, nemusí byť vo vzťahu ale v nejakom, že keď som niekedy niečo urobila vo vzťahu alebo, alebo, vzťahu, áno, vzťahu, alebo... Že, ale také zlé Áno, takže zachrbát, či sa mi to vráti áno, že sa ti to vrátilo a bez toho, aby ten človek vedel, že si vôbec niečo spravila že by ti tak keby kvázi prijal ja by som to podala tak, že mne robili stále zle takže ja teraz uh, som ten revenge Te robili, tebe robili stále zle, mm -hmm. aj to jak si za tým chalánom došla mu zvoniť, že čo už sa dostal cez teba, takže to ty, ale však ahoj. to stále vraciame. A kedy... Kedy, Ke, kedy? kedy tebe, tebe párkrát niekto spravil zle a teraz do konca života už budeš nakladať Nie, chlapom. ale však hovorila som ti, ja som bola proste naozaj tie ženy, ktoré z toho z kaškaredov sa dostanú na výslne. Ale to není, že tebe niekto robil zle. Počkáš chvíľku? Vlastne bolo. Keď ma odmietol Nie. niekto. No a to je zle, že ti Keď robili? Ma... No jasné. To je tvoja ješitnosť. Ty kokos, ty si ješitná. <laughs> Odmietok, keď ma niekto odmietol, keď ma podviedol vo vzťahu. V jakom, koľko, kto, koľko krát ťa podviedol teba? No, rozmýšľaš dlho, takže nič. No, ten moja úplne, akože, čo, sa, čo som tvrdila, že má soulmate, pri tom to bol chorý vzťah, s ktorým sme boli spolu 8 mesiacov, tak po tom to ťahal s ďalšími babami a rozrabal si to. Koľko si mala rokov? 19. No, dobre. Ďalej. Potom som mala... Počkaj, <laughs> musíš si spomenúť na všetkých bývalých, že to je ťažké. Potom som mala podozma, po to... že psychopat, psychopat, chorý, neviem čo, tak proste to, že keď som sa tam ja cítila taká akože utláčaná, alebo že ten vzťah nebol zdravý, tak, tak, tak potom, odísť. keď som bola... A však som z neho... Prestaň. Mala si z neho odísť. Prestaň, Čo dneska po mne ideš? A nie... A nie som stiť nevinným iným ľuďom, že... Ja som sa mal na piču, pretože pre rokmi bolo ublížené, Nie? tu máš, na, kopačka. Ja na tak sa. dobre, tak povedz mi ty o svojej karmičke, dobre, budem ja ťa, a Mne to vrátila karma hneď. No, tak poď, čo si urobil. <laughs> Čakám. To bol taký dlhotrvajúci proces, ale ti to hneď, teraz ti to idem povedať. Nech sa ti páči. Že keď som bol na tých Kanároch, tam som bol ja a dva Slovácia, Slovenka jedna. No a po nejakom čase som s tou Slovenkou začal akože spávať. Len sme bývali v iných izbách, vež, lebo ja som bol s chalanom ona bola s neviem, takže sme, začali sme najprv spolu spávať a tak, ale ja som s nič nechcel mať, lebo proste to bolo také, že... Ah, mm -hmm. no. no a potom ešte po toho som začal chodiť za tou španielkou do bordelu. Mm -hmm. A ona o tom, ešte som to tak robil, že ona vedela o tom, že chodím. Tá, tá Slovenka o tom vedela? No jasné. A čo? Nič. Dobre. bola prvá, prvá vec, taká zlá. Karmická, áno. Karmická, áno. A potom sme odišli z tých Kanárov, ja som išiel do svojho mesta, ona bola z Banskej Bystrice A nejakým spôsobom, neviem prečo, ale t som udržoval kontakt s ňou, aj keď vlastne som nechcel s ňou už nič riešiť. No a potom, potom jej zomrela babka a ja, mne to bolo tak lúto, že teraz ju nejdem do prdele poslať, keď jej zomrela babka, tak som nejak ešte aj bol za ňou párkrát a tak pritom som mal pletky iné, hej, v mojom mm. meste. Klasika. <laughs> Úplná klasika. Klasika, však vieš, ne? Alebo nemal, neviem. No. A potom potom ona povedala, že, že, že chce ísť do Nemecka. Akože robiť a žiť, že tam má nejakého známeho a ten jej vybavil robotu u nejakého nemca, čo má hotel. A mňa tam chcela ona dotiahnuť. Mm. Aby sme tam išli spolu, lebo vedela, že asi ja chcem ísť nazad na tie... Kanáre na ďalšiu sezónu letnú. No a ja proste v hlave svojej som si povedal, že až poviem, skúsiť ju vidím. Takže som išiel s ňou 14 hodín cesta aj do Nemecka, paráda. A došiel som tam, ona mala vybavenú robotu, ubytko, všetko a mne ten starý Nemec povedal, že no ja nemám pre teba robotu. Takže som v piatok došiel a v nedelu som išiel nazad. Ale tej babe som proste slúbil, že dobre, že ja sa nejak aj nie, kurzy Nemčiny si, si zaplatím a toto. To som všetko robil a vtedy som mal pletky v mojom meste za ten nejaký čas, hej, to boli asi dva mesiace. No a potom som si ja v hlave povedal, že nejdem na Kanáre už, ale, toto je, teraz prichádza tá, to, to zosnovanie, mm -hmm. že, že môj plán bol, že pôjdem do Nemecka za ňou, akože, budeme spolu bývať, nájdem si tam robotu a potom si nájdem, keď už budem sa vedieť osamostatniť, tak vtedy sa s ňou roz, rozídem a nájdem si inú babu a v Nemecku, vieš. No, ale Karma na mňa pozerala už jedným okom, vieš. Mm -hmm, mm -hmm. A keď som sa vrátil do toho Nemecka po dvoch mesiacoch, tak som zistil, že tá baba sa nejako zmenila dosť. I akože jak? <laughs> že že pribral. Ty si proste povrchný kokot, no. Počkaj, počkaj. Pribrala ale tak, že asi nejakých 12 kg možno. Za dva mesiace? Áno. Áno a poviem ti prečo. Potom sme sa presťahovali do iného bytu a ona vlastne chodila, že robila raňajky, v nejakom tom hoteli a potom išla na kurz z Nemčiny a ja neviem čo. Čiže od rána bola preč do nejakej piatej a ona proste jedla buď tam tie párečky, vieš, raňajkové klobásky a potom, že píca mrazená z kiosku. Uh -huh. A potom ja som tam došiel, našiel som si robotu. Najhoršia robota v mojom živote v sklade, uh -huh. proste v nemeckom s, s, s Arabmi a Rusmi a úplne veš. No a... Potom snil som s som ňou vlastne ani sex nemal. Ani raz, keď som bol v tom Nemecku. Prečo? Bol som tam asi 8 mesiacov. Ty nechcel? Ani ja som nechcel a ona potom videla, že nechcem, tak už to bolo a už sa to dostalo, v určitej fáze sa to dostane do takého stavu, že už nechce ani jeden. Ako keby. Mm -hmm. Že už to je také ako keby divné. Mm -hmm. No tak takto som tam s ňou fungoval a potom ona sa mi už aj tak zhnusila úplne, že, že a nejdem sa nakladať na, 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 na ľudí, ale mal som dovolenku 2 týždne na Slovensku išiel som na Slovensku vrátil som sa domov a v tom byte sme mali kôž akože v linke vieš, vstávaný, že v... ano. zatvorený som sa vrátil, kôž bol vonku pred linkou a čo je, otvoril som to miesto kde, kde mal byť ten kôž a tam <laughs> normálne boli takto uh, krabice mrazenej pice až, až po Nie. Yeah. tej poličke <laughs> za 2 týždne no. yeah. áno čo nie Áno, proste to tam nehala, dala, kož dala vona. No a ja, čo som spravil, čo som bol na tej dovolenke doma, mm -hmm. tak som si tam narýchlo našiel takú babu po fidernu. Po fidernu. Po fidernu. To sa tebe nestáva. No, toto bol prvý a nie posledný krát vtedy, dobre? <laughs> <laughs> ale nie. Ale nie, všetky, ktoré si doteraz ukazoval. No, ale táto bola taká, že som s ňou mal sex a zrazu krv. A ja som myslel, že som, no ale taká krv, že som myslel, že uzdičku som si roztrhol alebo čo vieš. Tak som utekal rýchlo do onej, do kúpeľne a som sa umiel a nič proste, vieš, som sa a už nič nebolo. Takže to bolo z nej. A som sa jej pýtal, že čo sa stalo a tak a ona, že no tu sa mi stáva. A čo? No, a ja tak som sa pozeral, vieš, ty, že čo? Čo sa ti stáva, že, má? že krvácaš pri sexe bežne? A ona, že no, že aj tak, ma obličky bolievajú takedy. Počúvaj, oh. ona, ona mala podľa mňa, mala infekciu a chronický zápal obličiek a močových ciest. Ale toto, <laughs> ale ale toto vieš te, chytiť. Si doktor? Toto, no počkaj, <laughs> lebo ja som to dostal od nej. A Aha. nemal som pohľavnú chorobu, lebo som išiel k doktorovi ano. a doktor mi robil všetky testy na všetky ano. choroby a povedal, že to není pohľavná choroba, že vy máte infekciu močových ciest. Neprijemná situácia. Mm, to bola zás karma. Drž, <fádzka> Ale za čo, však si nič zle neurobil? Už za to všetko, že som došiel do toho Nemecka a tam som s ňou bola. Aj, to, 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 Keď som bola na tábore, 16-17 rokov, v 16-15, 15-16 rokov, tak tam bola baba, ktorá bola moja veľmi dobrá kamarátka a sme spolu vyhrali súťaž spievaní a ona tam Proste mala frajera, ktorý mne sa páčilo od začiatku samozrejme, ale bola som dobrá kamoška, bo som bola tučná škareda. A následne som zistila, že ten chalán býva o ulicu vedľa, tam, kde bývam ja. Hej. A tá baba bola niekde z popradu čichského matere. Mm -hmm. No a oni samozrejme skončil tábor, ja som sa začala stretávať s tým chalanom, a začala som mu akože robiť návrhy, hej. A on jej to povedal a tak mi potom zavolala a mi povedala, že je veľmi sklamaná, takže sa ide verejne ospravedlňujem, keď počúva tento podcast, Že som jej to spravila. To je jedna z takých vecí. Potom som chcela urobiť to. A tí, jak si to som... vrátila karma? Bo to ti nevrátila karma, ti to Počkaj, iba... Ja idem či... hovoriť, čo som robila ja zle. Aha. No. Potom sa mi stalo také, že som jednému chalanovi strašne ublížila a tiež by som sa tu v podcaste o ospravedlniť. No Alebo no, keď, <síklad> sa to zmení na diel o verejného spravedlenia. Čas prvá. Uh, to bol môj vlastne prvý partner, s ktorým som mala sex a ja mala som uh, týždeň do 18, alebo týždeň po 18, to je jedno. A jak som s ním mala sex, tak potom uh, ten sex bol samozrejme, že obidveja sme nevedeli. Lenže ja som bola taká papula, ktorá vedela zaujať jedine tým, ja, že, áno, že rozprávam o tom. Vieš, že rozprávam o tom a hovorím, aké to bolo s ním zlé a tak, že som na toto... Áno. Si ho ohovorila, hej? Normálne som ho ohovorila Týka, pred jeho si... kamošmi. Že jebal. vlastne Áno. si mu povedala, tak to si to poučiť. Ale ja mu takto. som to nikdy nepovedala, ale povedala som to, akože, a začala som to robiť potom, ako sme spolu prestali, no. Kto vie, čo ja čo také povedal. No. Ale ja som mal také ženy mimo krúhov, bolo z mojich, spoločenských. Mm. A to bolo fakt, že to sa mi vtedy prvýkrát stalo, lebo ja som ten, čo konfrontuje, vieš, že ja som väčšinou tá, ktorá je tvrdá a toto bolo, že som došla na koncert a, a zrazu ten chalan tam bol, že čau, jako, ne? On došiel ku mne a normálne, že poď vedla. Že nepravím si, aby si v živote u mne ešte niečo takéto povedal, normálne ma tam vyškolil a ja iba, že tak prepáč, a už na mňa v živote neprehovor. On povedal na konci? Áno, v živote na mňa už neprehovor a odtedy je to 300 rokov a fakt na mňa som na neho neprehovorila. A na keď si ho videla, tak sa začne potiť? Nie, Nemám to, ako teraz už nie, vtedy áno, vtedy som sa vyhýbala aj miestom, kde bol, čo si. <laughs> Vidíš, nemá. Inak vieš, čo ma zaujíma, teraz sa ťa te toto spýtam. Nech sa páči. Že, že, vy ženy hovoríte, da kedy, alebo možno aj často, že máš, máš nejakého no. nového milenca a ten tvoj milenec pozná toho, ktorý tebou, ktorý spal s tebou predtým. Uh -huh. <laughs> Dobre, úplne to píže. Ja rozumiem stále. drží si ucho, či prekladá niekto? Jak v Europarlamente, alebo čo? Ja sa zamýšľam, ja čakám, lebo ty zase tú otázku položíš tak, že ja nebudem rozumieť, tak teraz normálne mám, že vyplasom no, a počúvam iba, čo hovoríš, no? Áno, som, čo som hovoril? <laughs> no, no, že a pozná tvoj nový milenec, pozná človeka, Hej, teraz, s ktorým si spal. A teraz ten milenec sa nejaký, ako keby konfrontoval, že či bol lepší, alebo vieš toto čo je, čo ti vypadlo spojenie s prekladačom. Čakám, ja sa, ja som sa teraz pristila, ak pri tom musím asi vyzerať, že... No, čak... <laughs> na no No, už som sa spýtal. Ja. <laughs> ja a že či sa ma spýtal niekto, Hej, no, že sa jasné... Spýtal. No, a čo si mu na to povedala? Že bol horší. A? <laughs> Ženy hovoria, že až, ešte mal malého vtáka. Áno, to každá hovorí. Dobre. ale toto ja nehovorím ja napríklad som toho Ojeby. posledného som strašený po... nehovorím, ja nehovorím že mám v tak, lebo ja som mala akože mužov s veľkými penismi a to skôr, de... to skôr nasralo tých všetkých pokračuj áno, čo chceš povedať? Č... že som mala, hej? Takže... Čo? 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 chceš povedať? nič čo sa smieš? ja... Len že to vymaže? Čo sa smeješ? Nič, len tak. Ty si mal mužov len, alebo teda prevahu. Áno, mužov no. s veľkými penismi. A to bolo schválne? Nie, to bola náhoda. Som má čuch na veľkokokotníkov. A čo je veľký kokotník? No, že veľký penis. Ukáž mi na rukách. <laughs> <laughs> Počkaj. <laughs> alebo takto Ale <laughs> však normálne do 20. A mala som do, do, už aj 22. Do, do 20? No, ale takže veľ... akože od 17 do 22. Mhm, uh -huh, dobre. Pekné, nie? Pekné, slušné. <laughs> <laughs> no, a skôr som proste tí ďalší, ja som to nemal rada túto otázku, keď mi niekto Počkej. položil. Ukáž mi to, to na rukách. Ja mám malé ruky. Však áno, veď prečo? Tak ich mám vyskladať? Však všakže jedna druhá, a koľko ti <laughs> ešte ostalo? Môžeme ďalej? Nie, Takže... normálne to chcem vedieť. Alebo to tí ľudia, čo to počúvajú, lebo... budú vidieť, jak tu skladám ruky. Ale ja to chcem, lebo všetci povedia, že oh, uh, ten mal 20. Normálne vieš. to mal to až sem. <laughs> Môžeme? No, no, ešte raz mi to ukážeš. A, <laughs> že... prestaň. Normálne to chcem vedieť. Normálne veľký Robím pokús. Už je veľký penis. <laughs> čo to je? Dobre. Zle? Dobre, to je pohode. Tak normálne odtiaľ to od koreňa až túto. Počkaj, tu máš koreň. Čiže po appendix? No proste veľa tých mužov, keď to vyťasilo, tak to malo k púbku. Mm -hmm. No okay? Áno. Môžeme pokračovať? Hej. No a skôr som potom nemala rada tú otázku, lebo žene veľakrát nezáleží na tom, že potrebuje krčok maternice zaraziť do očí, chápeš ma? Alebo teliesko. Alebo teliesko vyťahnuť. Ale proste potrebuje mať ten sex, ktorý je kvalitný a môže tam byť aj ten penis menší. Nie úplne mikro, ale menší. A nemala som tu rada tú otázku, lebo som mala skvelý sex a zrazu sa ten chán spýta, že no a jaký, jaké mali penisy? Je, že ja neviem klamať. Ja som sa nepýtal, že, ja sa nepýtal, že aké mali. ja my sme spolu nemali sex. ale je, že, je ja ako, že ja... iných ľudí, hej? <laughs> ale môžeš to takto povedať, ja som sa nepýtal, že aký mali. Hej no... No. Ja som sa ťa, ne, to som nepovedala. No. Môžem? No, áno, pokračuj. A keď povedal. proste a ja neviem klamať, tak proste som povedal, že tak ja neviem ho čo to popupok. A chalan čo? A ten chalan si, si ho začal skladať k pupku. A, že, a hneď a... bolo, že a tak ja ti určite nestačím a určite som mnou nie si spokojná a tak a pritom do, teda, do vtedy skvelý sex, tak to muselo skončiť, vieš. Čo muselo skončiť to počas sexu, sa ťa pýtal? Nie, tak musel skončiť celé toto, lebo to mi to bolo nepríjemné, lebo každý, mm. čo, čo sex, tak bolo na konci toho, že... Mňa, prečo to predstieraš. <laughs> ja som... Je, kokos, urazená píča normálne, sprepačujem. Možno aj na ešteťakov asi nos. Nielen na veľkokokotníkov. A, a nie na oných pochybných a zlomených duševne. No tak na to nemám... Mrzákov. No. Duševných Duševných mrzákov. kriplov. Duševný krípel. Neurážajme kryplov, lebo duševný krípel. je fakt duševný zle. mrzák s veľkým kokotníkom. S veľkým kokotníkom. S kokotníkom. <laughs> Pýtam sa ťa, hej? Uh -huh. Tenký, ale dlhý, alebo hrubý a malý? To, co, to sa mňa pýtaš, o, úplne ti môžem povedať. <laughs> Mal som tých kokotov veľa, tak ti vydrž, dám že, ti odpoveď. Znova je to otázka, že čo si myslíš? Aha, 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 diskusia. Znova diskusia, A, si to nepokopil. Ja ju mám oznámiť. Nastupuje to diskusia. Relácie, Takže doma? diskusia. Čo si myslíš? Je? <sík> Uh, Najhoršie, je dlhý, na, podľa mňa zlý tenky. je dlhý a tenký je zlý, nie? Ano. Lebo je to taká, ona, taká, taká... Jak... Ceruska. <laughs> Počkaj, nie. Cítiš sa, keby ťa chcel zastruhať si v tebe. No, hej, no. to tak je taký bodavý, hlboký, hlboký, hlboký bodavý <laughs> pocit. hlboký, pocit. Hlboký, hlboký, bodavý pocit. Tak... Nie, je to proste, že to necítiš na tých stranách. Že sa nevyplní. No, Jak čak, pár ale, rok do chodby, keď ale hožiť... naozaj, ja som zažila naozaj chalana, ktorý to mal proste ako, keď si predstavíš ten dlhý hryb, vieš, ktorý je, taký ten biely, čo sa dáva do misopolivky. A, ne, a počkaj, teraz sa ja spýtam, a nie je to také, že teraz zrazu, lebo že mal žaluť, mal normálny, hej, a potom mal tenký. Áno. No a teraz zrazu, že začne ho dávať do teba a ty, že je, že, yes, že, to je dobre, nie? A potom ho zrazu do teba dá a že... Ne, už vieš, že to nebude dobre, keď lebo to chytíš. No dobre, a on to dáva že... Ho, Hmm. Nie, ešte keď je tam ten žaluj vpredu lebo však to tam ešte niečo urobí ten pohyb ale keď je to celé také že to nemá ten mushroom head tak mushroom tip mushroom tip <laughs> tak to je potom celé také akože nechcem aj dehonestovať teraz penisy ale proste akože hovorím o tom že ja môžem ja som chlap ja dehonestujem penisy hneď fakt? No je to body čo? shaming? čo je body shaming? No, Je, ale chlapi sú s tým zmierení, nie sú one. Nie sú zmierení, tak keby one, keby máš keď head sa narodím, Keď sa narodím, lebo ty to nevieš zmeniť, ale telo si vieš zmeniť. Čo? body shaming, kopačka na prsa Takže hneď. keď sa niekto smeje, že nám za to, že majú nejakú vaginu, tak viete si to zmeniť. No dobre, ale to môžeš povedať, že body shaming, ale na penis není body shaming, je lebo aj ty aj s tým nevieš nič, body ale nič s tým nevieš robiť. Tak, ale nesmeješ sa tomu. To je ešte body shaming sa tomu. To je ešte horšie. sa tomu. To je ešte horšie. Ale ja sa tam nevysmievam, proste sa, sa s tým narodíš, tak smolka, no. <laughs> Super, teraz sa dva, uh, 55% mužov zabilo. Čo Prečo nás 55%? Takže 55%? <laughs> Nie. Nie. Tak, Nie. Lebo, ale dobre. Ja viem, že sú takí chlapi a ja proste mi je to lúto, ale je to tak a, ja, a podľa mňa dosť veľa chlapov by si prijalo hrubý a dlhý. Ne, no iný, in, in, inak by si ho vytvaroval. Aj ty by mohlo. si ho inak vytvaroval? Hej. Prečo? Ja by som no len aj lúskal orechy s ním. Vytvaroval by som si, že aký je podľa mňa... Tak vidíš, teraz ale mi, každý chlap diskusia. to má, každý chlap, počkaj, každý chlap to má, že chce hrubý a veľký penis. Lebo si myslíš, že to ženy chcú. Áno, diskusia, lebo to v porne máš v hlave, vieš, že... Diskusia. Tá žena vrieska. Diskusia. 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 Ideálny tvár penisu je, podľa mňa, potvrď vybrať, že... Áno, som pripravená odpovedať na tvoje otázky. Že že chlap stojí, akože nie, že penis, ale on stojí, hej, lebo ano. teraz si ho vezmeme. Výchozí poloha. Ano. Stojí. Ano. A penis má takto, že dohora. Tak vyhnutý trochu. Nie moc, ale tak akurát dohora. Vyhnutý. No. A má ho, že ten má hrúbku primeranú ano. a 18 centy. Hm. A ten tvár je dôležitý, že ide tak dohora aj vyhnutý. Laviš Hneď urobí. poviem prečo. A, a nech sa páči. Začala som už aj s takým hokejkou, že ho má dole Doprava, zahnutý. no, no. To mne inak napísala Henta, nie? uh -huh. Že mám poslať fotku ruky a ona, že 8 cm a troška vyhnutý doľava. A trafila sa? Nemám vyhnutý, hej, halo. Ale... <laughs> <laughs> Centimetre bola... Do, povedala tak, že... a potom povedal... prečo by si ho chcel zmeniť? Povedal, od, je to dobrý do, penis, povedal od do, povedal od do. Inak prvýkrát sa rozprávam o tvojej penise, to je super. O tvojej penise? <laughs> Vieš, tým, že ty si máš kamoška, som sa bol o tvojej vagíne. O, tvo... o tvojej penice. Igen, u Emberek. No, ale preto by som... Ho chcel... 18 cm, vieš, koľko teraz budeš mať ďalších posluchačov? Ja nemám 18, som nepovedal, že mám 18. Ty povedal okolo. No. Tak je to viacej? <laughs> Dobre, Dobre. nie viacej, hej? Stačí na to. Nie viacej? N nebudem sa vyjadrovať. Čo mám, že začínam letecký výcvik v Budapešti a moja mamka proste zvuk infarktu, že bývalá letuška Janka Chovancová a spevák Samotomeček. Áno, Pilot, spevák, pomočka. <laughs> one, too free, Čakaj príbehy z letísk a lietadiel od pilotov a letušiek. Boli sme cvičené ako letušky, celá posadka Až na to. pristaneš. <laughs> hej. Tak niekto pristať musí, ne? Bude zábava aj dráma. Tralala, tu som turbulencia, tu si vytneš hlavu. <laughs> do poté, <laughs> teraz do letadla len s prílbou, dobré milí moji. <laughs> no. Náš podcastový typ na leto, to je podcast. Podcast. Poďme spolu lietať. Zapo. Zábava